Lásku sa nie je možné naučiť. Jej zmysel spočíva v nej samej. Učenie končí, keď poznáš všetko, čím nie je. To predstavuje ovplyvnenie a práve to musí byť odčinené. Lásku sa nie je možné naučiť, pretože nikdy nebol čas, kedy si ju nepoznal. Učenie je zbytočné v prítomnosti Stvoriteľa, ktorého uznanie teba a tvoje uznanie jeho tak ďaleko presahuje všetko učenie, že všetko, čo si sa naučil, stráca zmysel a je naveky nahradené poznaním lásky a jej jediným zmyslom.